Snímam ťa. Nemusíš sa tak usmievať. Pekne, normálne sa tvár. Ako keby nič. Čo máš toto? Toto je čo? Mňavík. Mňavík? A ten mňavík má aj meno? Nie. Nemá? A ako sa? Mňavík. To je Halko. Mňavík a Halko. To sú spolu. A oni sú kamaráti? Kamaráti. A nevedia, ako sa volajú navzájom? Sa nepredstavili? Mačička a Halko. Dobre, Mačička a Havko, ale meno, nemajú svoje meno. Hanka Adriana. Adriana? To je kto je? Mňavík je Adriana? Mňavík a Punka. A Havík sa ako volá? Punka a Punka. Dunka a Punka? Naša bola Princi. Princi sa volá? Princi? Havík sa volá Princi? A Mňavík sa ako volá? Panna. Panna? Panna a Princi? To je krásne meno. Panna a Princi. To si teraz vymyslela? Ty si teda múdra. A ešte čo máš? Aké hračky ešte máš? Tam máš zajka. Punka a Princi. Princi? Že Princi sa volal Havík. Smena a Punka. Smena a Punca? Krásne mena. Smena a Punca. Punka. A Punca je ktorý? Ukáž mi, ktorý je Punca. To. Ale veď na toho si povedala, že to je Princi. Princ. Princa? To je kto? Zajačik sa volá Princa? Princi je psík a Princa je zajačik? Blanka, to je Pinta. Blanka a Pinťa. Aha. Blanka a Pinťa. Pekné. No tak mi všetkých popredstavuj ešte raz. Ukáž, ktorý je Blanka. Blanka je toto. Blanka. Blanka? Joj, tak nakoniec princezna je Blanka. Aha. Už teraz tomu rozumiem. To je Blanka. Blanka, áno, dáš mi Blanku? Niečo. A ukáž Princiho. Princi je ktorý? Princi sú toto. Princi. Toto sú Princi. Toto je Princi? Toto sú Princi. Havík je Princi. Princezna je Blanka. Blanka. Prosím? Takže Cintomino. Tinťomiňo? To je Číňan? Tak Panko to je. Tak to je svina. To je Pinta. To je svina. To je svina. Svinkvana. Dvojte dvojata. Dvojte mene. Banku dvana. Banku dvate. Svinu svine. Ty rozprávaš ako turecky? Ty vieš po turecky? Áno? Banana. Manusama. Manusana. Manusana. Venusama. A vieš aj indicky? Hindu. Vieš hindu? Nie. Nevieš hindu? Iba turecky vieš. Hinda. Hinda? Niekto sa volá Hinda z nich? Ktorý z nich je Hinda? Ani jeden? Mama. Martinka, a povedz mi, ako sa voláš? Celým menom. Svidonova a druhým menom. Druhým menom. Svidonova. A býva Košice. A na akej ulici? Pesackovej. Piešťanskej. Čas. A číslo? 7. Áno. Košice. A detko sa ako volá? Niečo hovorí. Už nechceš hovoriť? Ešte povedz, ako sa volá detko a už ti dám pokoj. Koľkých detkov máš? Misi. A Pavo. Valo. Šma nechaj. Dobre, no. Ešte zakýv, papa.